Dobrý večer, drahí Slováci. Dnes máme za sebou nádherný slnečný deň, strávený v prírode a po určitom úžasnom zážitku, konzultujúc určité skutočnosti s viacerými občianskými združeniami, som sa rozhodol prihovoriť sa vám s niektorými dôležitými skutočnosťami. Keď zohľadníme viaceré medzinárodné dokumenty, ako je Všeobecná deklarácia ľudských práv, povedzme Norimberský kódex, Charta základných práv EÚ, alebo dohovor o ochrane ľudských práv a dôstojnosti človeka v súvislosti s aplikáciou biológie a medicíny, ale teda aj ústavy Slovenskej republiky. A keď zohľadníme všeobecne prijaté a viac menej akceptované presvedčenie, že ľudská prírodzenosť je prameňom ľudskej dôstojnosti a je nedotknuteľná. Keď si uvedomíme, že sloboda človeka je prírodzeným elementom ľudskej prírodzenosti a darom od Boha, keď rešpektujeme, že ľudský život má nezmerateľnú hodnotu a zdravie človeka ako jednotlivca je prioritou, ktorá má prednosť pred záujmami vedy a spoločnosti. A keď si skutočne uvedomíme, že základné práva a slobody človeka sú neodňateľné, tak logicky nám z toho vyjde, že je možné vyjadriť rozhodný nesúhlas s experimentálnym používaním a kompulzívnym nanucovaním experimentálnych vakcín proti COVID-19, u ktorých absentujú testy bezpečnosti a ktoré boli len podmienečne schválené Európskou liekovou agentúrou na núdzové použitie. Oni nie sú riadne schválené. A problémom aj je to, že u mnohých boli použité bunkové línie, ktoré pochádzajú z násilne potratených detí. Tu by som chcel poukázať, že v rámci problému neetických vakcín treba aj poznamenať, že v dnešnej dobe sú k dispozícii rôzne alternatívy, ak ide o profilaxiu a terapiu v rámci ochorenia COVID-19. O týchto alternatívach informovali najmä v zahraničí, ale postupne už aj u nás na Slovensku mnohí odborníci z oblasti biomedicínskych vied. A myslím si, že je na mieste, aby občania Slovenskej republiky, slovenský národ, odborníci a ľudia dobrej vôle, ktorým záleží na osude Slovenska, aby vyjadrili rozhodný protest voči štátnym organizáciám a reprezentantom štátu a tým, ktorí spravujú tento štát, aby umožnili slovenským lekárom a celému systému zdravotníctva používať v zahraničí vyskúšané a overené spôsoby aj profilaxie, aj terapie. A aby nestávali slovenských občanov do konfliktu svedomia, či už ako prijímateľov zdravotnej starostlivosti, alebo aj samotných poskytovateľov. Myslím si, že je na mieste požiadať, aby sa na základe
toho, že sa občania slobodne a zodpovedne rozhodnú neabsolvovať či už kompulzívne testovanie alebo očkovanie, aby sa okamžite zastavila nezákonná diskriminácia týchto slovenských občanov. Totiž podľa článku 19 Deklarácie všeobecných ľudských práv sa konštatuje, že každý má právo na slobodu presvedčenia a prejavu a toto právo nepripúšťa, aby niekto trpel újmu za svoje presvedčenie a zahrňuje to aj právo vyhľadávať, prijímať a rozširovať informácie a myšlienky akýmikoľvek prostriedkami bez ohľadu na hranice. To znamená, že občania, ktorí na základe toho, že sa slobodne a zodpovedne informujú a nadobudnú určité svoje presvedčenie a na základe neho sa slobodne a zodpovedne rozhodnú odmietnúť vyššie spomenuté testovanie a očkovanie, tak takíto občania, oni nesmú utrpieť žiadnu újmu zo strany akéhokoľvek subjektu v Slovenskej republike. Súčasne tento článok 19 deklarácie znamená, že je absolútne neakceptovateľná, otvorená, ako aj hypokritická forma cenzúry, ktorá zabraňuje šíreniu dôležitých a pravdivých informácií o negatívnych dôsledkoch inštitucionálnych krokov štátu v rámci Slovenska, ako aj o negatívnych dôsledkoch očkovania a testovania, ktoré sú empiricky overené a ktoré začínajú už konečne spomínať aj slovenskí zdravotníci. Keď si uvedomíme ten obrovský mediálny tlak a propagandu, ktorá na Slovensku sa realizuje na slovenských občanoch, aby sa dali zaočkovať neetickými a experimentálnymi vakcínami, ktoré vonkoncom neprešli všetkými štádiami klinického testovania, ba dokonca už je verejným tajomstvom, že tá posledná fáza testovania sa uskutočňuje na samotnom obyvateľstva Slovenskej republiky, tak toto všetko vytvára nielen odborné pochybnosti, ale aj veľký rozpor vo svedomí občanov, ktorí sa nechcú zaočkovať z dôvodov reálneho medicínskeho rizika, na ktoré upozorňujú desiatky vedcov v zahraničí, ale už aj u nás doma. A treba povedať, že tento problém je aj v rovine morálnej, aj náboženskej. Sme svedkami ideologického nálepkovania takýchto občanov, ktorí odmietajú v rámci rozhodnutia neudeliť slobodný informovaný súhlas, či už na testovanie alebo na očkovanie. Sme svedkami toho mediálneho ideologického nálepkovania. A toto dosahuje určitý vrchol v tom, že títo ľudia, títo občania, sú označovaní médiami a politikmi a zapredanými farmaceutickými propagátormi za nezodpovedných a nebezpečných. Toto však nemá nič spoločné ani s vedou, ani s medicínou založenou na dôkazoch, keďže z vedeckého aj empirického hľadiska ide o nepodloženú manipuláciu. Tu by som chcel upozorniť na článok 2 dohovoru o biomedicíne, v skratke poviem, v ktorom sa garantuje priorita ľudskej bytosti. Tam je taká čarovná veta, ktorú som už niekde v nejakom videu citoval, že záujmy a blaho človeka budú mať prednosť pred výhradným záujmom vedy a spoločnosti. A preto je na mieste požiadať, aby sa zastavil výskumný, experimentálny
a kompulzívny spôsob testovania, ako aj očkovania slovenských občanov. Treba požiadať štát a jeho inštitúcie a tých, ktorí tento štát spravujú, bez ohľadu na toho, koho spravujú, aby rešpektovali tento princíp dohovoru, ku ktorému sa zaviazala aj Slovenská republika a ktorý garantuje ochranu ľudskej bytosti pred totalitnými zásahmi štátnych inštitúcií, lebo tieto zásahy majú skutočne nacistický charakter. Súčasne si myslím, že je vhodné vyjadriť nesúhlas so všetkými neúčinnými a devastačnými opatreniami tých, ktorí spravujú tento štát, ako aj s protiústavnými vyhláškami niektorých inštitúcií tohto štátu, ktoré, a to sa naplno ukazuje zo štatistických dát, v rámci kompulzívneho plošného testovania obyvateľstva, to ukazujú oficiálne dáta, ešte zhoršujú už tak zložitú situáciu z hľadiska epidemiológie. Opakovať, že výrobcovia, či už PCR testov, alebo antigenových testov, vo svojich príbalových letákoch, sami upozorňujú na to, že nie sú vhodné na diagnostické účely asymptomatických občanov, alebo teda pacientov, je nosením dreva do lesa. Tu by som chcel poukázať na to, že už aj slovenskí vybraní lekári našli tú odvahu a poukázali na to, že výsledky takýchto testov z hľadiska ich validity, ak sa jedná o asymptomatických občanov, sú z vedeckého hľadiska úplne nulové. V súčasnej situácii, keď existujú či už v zahraničí, alebo aj ojedinelé ostrovčeky u nás na Slovensku, kde pracovníci v oblasti zdravotníctva už celé mesiace aplikujú spôsoby terapie, ktoré sú účinné, ale žiaľ, zo strany štátu sú nejakým spôsobom ignorované, marginalizované alebo dokonca zakazované? Neviem. Tak v tejto súčasnej situácii, keď existuje niekoľko účinných farmakologických prostriedkov a postupov pri prevencii alebo liečbe ochorenia COVID-19, treba povedať, že násilné pretláčanie a totalitné pretláčanie neúčinných opatrení, ktoré tu zaviedli v skutočnosti diktatúru a potom aj tej vakcinácie štátnymi inštitúciami Slovenskej republiky, že toto všetko je skutočne nezodpovedný biomedicínsky hazard, nielen so zdravím občanov, ale aj s týmto štátom, so všetkými oblasťami verejného aj súkromného života. 10 000 ľudí sú už v situácii, kedy nemajú za čo nakúpiť základné potraviny pre svoje rodiny a pre svoje deti. Od začiatku vypuknutia tejto pandémie je v slovenskej spoločnosti a v médiách, ako aj zo strany štátnych inštitúcií, doslova biedne prezentovaná a odporúčaná podpora či už nešpecifickej imunity v podobe doplnenia vitamínu C, vitamínu D3, zinku a iných dôležitých stopových prvkov alebo probiotík. Na to poukazovali len niektorí lekári, ktorí našli odvahu a možno niektorí aktivisti. Samozrejme zožali búrku nevôle tých, ktorí sú provakcinačne a prototalitne orientovaní a veria propagande, ktorú počúvajú dennodenne v médiách. Až opakované mediálne apely mnohých špecialistov, lekárov, zdravotníkov dotlačili kompetentné orgány Slovenskej republiky k tomu, aby schválili napríklad liečivo Ivermectin. Ja ani nesledujem tie médiá, ale niečo človek započuje.
Profilaktický a terapeutický účinok, či už ivermektinu alebo izoprinosinu, je určite vyšší a rýchlejší než účinok vakcín, ktoré sa stali novodobou modlou a bohom súčasnej historickej epochy. Avšak toto liečivo, ktoré konečne bolo akože schválené a ktoré bolo celé mesiace úspešné spolu s inými farmakologickými prostriedkami, používané mnohými lekárskymi kapacitami v zahraničí aj na Slovensku, žiaľ stále je v nemilosti konkrétnych zodpovedných štátnych inštitúcií. Podobnú situáciu mali možnosť zažiť aj mnohí moji známi, ktorí mali ťažký alebo stredne ťažký priebeh ochorenia COVID-19, kedy museli vynaložiť skutočné nadľudské úsilie, aby presvedčili zodpovedné orgány zdravotnícke, konkrétnych lekárov, aby bola aplikovaná intravenozným spôsobom taká banalita, ktorou je vitamín C, o ktorej v médiách vydal napríklad svedectvo veľmi odvážny docent Perek, niekde z východu Slovenska, z nejakej košickej nemocnice, ktorý v médiách vraj povedal niečo, čo malo potom následky z hľadiska personálnej politiky ministerstva zdravotníctva. Takže toto je súčasná situácia. A v nej treba skutočne vyjadriť principiálne nesúhlas s porušovaním základných ľudských práv slovenských občanov, ktorým sú cez protiústavné usmernenia, opatrenia, nariadenia štátnych inštitúcií odňaté, doslova odňaté niektoré práva a slobody. A keď sa pozrieme na článok 5 Všeobecnej deklarácie ľudských práv, tak tam sa garantuje, že nikto nesmie byť podrobený mučeniu, krutému, neľudskému či ponižujúcemu zaobchádzaniu alebo trestu. V článku 7 tej istej deklarácie sa zakazuje diskriminácia občanov, lebo, citujem, všetci sú si pred zákonom rovní a majú právo na rovnakú zákonnú ochranu bez akékoľvek diskriminácie. Všetci majú právo na rovnakú ochranu proti akékoľvek diskriminácii, ktorá porušuje túto deklaráciu a proti akémukoľvek podnecovaniu takejto diskriminácie. Nie je prípustné, aby takto konali orgány štátu, politici. Ja sa pýtam, toto je platný právny stav aj na Slovensku. Kde sú všetci slovenskí prokurátori? Kde je špeciálna prokurátora? Čo robí ústavný súd? Súdna moc. Či už táto deklarácia na území Slovenska neplatí? Preto treba rozhodne žiadať, aby všetky inštitúcie štátu rešpektovali slobodné a zodpovedné rozhodnutia občanov v otázkach či už tzv. Plošného testovania, ktoré istý človek nazval atomovou bombou, alebo prípadnej vakcinácie proti COVID-19. Tu sa nesmú podnikať legislatívne a iné kroky štátu, ktorými by si štát cez svoje inštitúcie alebo dokonca cez vedúcich pracovníkov v jednotlivých rezortoch alebo súkromných firiem vynucoval kompulzívnym spôsobom od občanov súhlas či už s testovaním alebo očkovaním. Treba otvorene povedať, že takéto postupy štátnych predstaviteľov hraničia s trestným činom nátlaku podľa trestného zákona Slovenskej republiky. Majú totalitný charakter a podľa Norimberského kódexu dobrovoľný súhlas ľudskej osoby je absolútne nevyhnutný. To znamená, že dotknutá osoba musí byť právne spôsobila dať súhlas, musí byť v postavení, v ktorom má moc vykonávať slobodné rozhodnutia a to bez ovplyvňovania. Páni prokurátori na Slovensku, aj špeciálna prokuratúra, bez ovplyvňovania akýmkoľvek násilím, podvodom, klamstvom, zavádzaním, hrozbami, preháňaním či inou skrytou záľudnou podobou obmedzovania alebo donucovania.
Musí mať tiež dostatočné poznanie a pochopenie podstaty predmetnej záležitosti, čo jej umožní učiniť informované a zasvetené rozhodnutie. To si vyžaduje, aby bol účastník pokusu pred prijatím súhlasného rozhodnutia oboznámený s povahou, trvaním a účelom pokusu so spôsobmi a prostriedkami, ktoré majú byť v pokuse použité. So všetkými nepríjemnosťami a nebezpečenstvami, ktoré možno odôvodnene očakávať, ako aj účinkami na svoje zdravie alebo osobnosť, ktoré možno nastanú kvôli jeho účasti na tomto pokuse. Myslíte si, že v rámci testovania alebo očkovania proti COVID-19 budú slovenskí občania takýmto spôsobom poučení? A budú slovenskí občania, alebo sú už teraz v postavení, kedy sú úplne slobodní? Keď sa vedúci, pracovníci firiem, riaditelia škôl, predstavitelia samosprávy a mnohí ďalší, predstavitelia ministerstiev, zamestnávateľia vyhrážajú vlastným zamestnancom, že keď sa nedajú otestovať, že ich nepustia do práce na pracovisko? Prokurátori slovenských súdy, všetci spia s pránkom spravodlivých? Alebo ako šípová ruženka, ktorú bude musieť ísť poboskať nejaký princ, ktorý prinesie pravdu, aby sa zobudili? V akom štáte to žijeme? Norimberský kódex je súčasťou nášho právneho systému. Preto treba žiadať, aby štátne inštitúcie rešpektovali tieto princípy v rámci svojich krokov a protiepidemiologických opatrení, uznesení a podobných nezmyslov. Žiadame, aby štát so všetkými svojimi inštitúciami, či už je to Úrad verejného zdravotníctva, Ministerstvo zdravotníctva, aby zabezpečili a zaručili pravdivé informovanie slovenských občanov o rizikách spojených s vakcináciou proti COVID-19 podľa dokumentácie samotných producentov vakcín, ktoré predložili Európskej liekovej agentúre v rámci schvaľovacieho procesu pre dočasné núdzové použitie, na ktoré boli podmienečne schválené. Keby slovenským občanom niekto preložil tieto dokumenty a otázky a výhrady, ktoré mali ešte tí predstavitelia slovenskej či európskej liekovej agentúry, tak by slovenskí občania pozerali na celú túto problematiku inak a určite by sa nestávali do radu jak poslušné ovečky, ktoré idú do vakcinačných centier. Druhou vecou je, že 95% populácie ani nepochopí, čo v tých dokumentoch je napísané, aké výhrady majú mnohé stovky vedcov a špičkových odborníkov po celom svete voči tomuto. Je jasné, že bežný slovenský občan sa nedostane do amerického systému Wires, kde sú jednoducho identifikované a zachytené aspoň zlomok tých nežiaducich účinkov, ktoré sa vyskytli počas očkovania v Spojených štátoch amerických. Tam tie čísla, čo sa týka úmrtia, sú veľmi zaujímavé a už sa počítajú na stovky. Môžeme ísť ďalej. Vo Všeobecnej deklarácii ľudských práv je článok 18. Troška k inej téme. A tam je napísané, že sa garantuje, že každý má právo na slobodu myslenia, svedomia, náboženstva a toto právo zahŕňa v sebe aj slobodu zmeniť svoje náboženstvo, vieru, ako aj slobodu prejavovať svoje náboženstvo alebo vieru sám alebo spoločne s inými. Či už verejne alebo súkromne, vyučovaním, vykonávaním náboženských úkonov, bohoslúžbou a zachovávaním obradov. Vidíte, ako to je u nás na Slovensku? Spomenie si ešte niekto na minuloročnú Veľkú noc? Alebo na významné cirkevné sviatky, ak ide o kresťanov? Náboženskú slobodu táto exekutíva, tento parlament pochoval.
Článok 18 Všeobecnej deklarácie ľudských práv u nás na Slovensku žiaľ asi neplatí. Čo spravili slovenskí kresťania, či už laici, alebo teda cirkevné štruktúry? Všetci to vidíte. Požiadať, aby štátne orgány okamžite prestali s diskrimináciou veriacich na Slovensku a obnovili konečne slobodu náboženstva, sa zdá byť asi priveľmi odvážne, keď predstavitelia náboženských spoločností na Slovensku sú veľmi potichu. Z hľadiska Všeobecnej deklarácie ľudských práv je neprípustné, aj podľa Ústavy Slovenskej republiky je nezákonné, aby štát cez svoje inštitúcie pozbavil vlastných občanov základných práv a slobôd v tejto oblasti. Chcete viac počúvať týchto ľudí, ktorí vraj spravujú tento štát a vedú ho do pekla? Alebo chcete počúvať to, čo vám Boh hovorí? Slovenskí katolíci napríklad. Koho chcete viac poslúchať? Tomuto štátu a mnohým zločincom, ktorí ho dnes spravujú, nepatrí vaša duša. Vy nepatríte im, vy nepatríte ani tomuto štátu. Z hľadiska viery patríte Bohu. Prečo sa teda bojíte týchto? Viete, hovorí sa, že v demokracii sa vláda bojí svojich ľudí, svojho ľudu. V diktatúre sa ľud bojí vlády. Tak už viete, kde žijete. Dokedy sa chcete báť? Dokedy chcete ohýbať chrbát? Nemáte vôbec strach pred Bohom? Vy sa bojíte týchto ľudí, ktorí sedia v parlamente, ktorí sedia vo vláde, na ministerstvách, v SIS-ke, na špeciálnej prokuratúre, alebo NAKA? Tých sa bojíte? Oni majú v skutočnosti strach pred vami. A keď vidia, že ohýbate chrbát a máte strach ísť sa stretnúť s Bohom do kostola, tak sa radujú, že zo strachu sami rezignujete zo svojich základných ľudských práv. Tu by som vám chcel pripomenúť všetkým, že v tej deklarácii, Všeobecnej deklarácii ľudských práv, je aj článok 29. Dobre si ho vypočujte teraz. Každý je pri výkone svojich práv a slobôd podrobený len takým obmedzeniam, ktoré ustanoví zákon. A ktoré slúžia výhradne len preto, aby bolo zaručené uznanie a zachovanie práv a slobôd ostatných. A aby sa vyhovelo spravodlivým požiadavkám morálky, verejného poriadku a všeobecného blaha v demokratickej spoločnosti. Čo to znamená? To znamená, že občanom, ktorí sú veriaci, a ak ide o ostatné ľudské práva a slobody, všetkým občanom, nesmú byť tieto práva odňaté. Zachovanie a uznanie práva slobôd, aby sa vyhovelo spravodlivým požiadavkám morálky. No my sme veľmi morálna krajina. Pozrite sa, kto je predseda parlamentu. Kto bol zvolený za, poviem príklad, špeciálneho prokurátora. Kto je premiérom, kto je ministrom zdravotníctva. Mohli by sme ich tu vymenovávať. Čo sú to za ľudia? To je etalón morálky slovenského národa. Skutočne výkvet. Verejný poriadok? Aký je tu poriadok? Tu je diktatúra. Verejné všeobecné blaho v demokratickej spoločnosti? Keď sa ľudia boja vystrčiť nos zo svojich bytov a domov?
To je demokratická spoločnosť? To je diktatúra, aká na území tohto štátu ešte nebola. Iste, vyzvať k tomu, aby vyššie spomenuté štátne orgány, ja neviem, parlament, prokuratúra, polícia, vláda Slovenskej republiky, úrad verejného zdravotníctva, mohli by sme ich tu vymenovávať až do zajtra rána. Vyzývať ich, aby konali v duchu a zmysle článku 29 Všeobecnej deklarácie ľudských práv, je pravdepodobne hádzaním hrachu na stenu. Ale v článku 30 tej istej deklarácie sa hovorí, že nič nemožno v tej deklarácii vykladať tak, čo by oprávňovalo ktorýkoľvek štát, skupinu alebo osobu vyvíjať činnosť alebo dopúšťať sa činov, ktoré by smerovali k potlačeniu niektorého z práv alebo slobôd v tejto deklarácii vyhlásených. Očakávať, že títo ľudia, ktorých som tu námatkovo spomenul, čítali niekedy túto deklaráciu, je isté, že naivné, lebo Slovenská republika to je taký unikát. Minister školstva, podvodník akademický, predseda vlády, to isté, plus ešte nejaké daňové delikty, ktoré boli premlčané, a takto by sme mohli zase pokračovať celé hodiny. Že by oni čítali deklaráciu? Nevedeli ani školu urobiť bez toho, aby sa dopustili podvodu. A podvod v slovenskej legislatíve je trestný čin. Vidíte, kde žijete. Posledná vec, ktorú by som chcel spomenúť, je to, že treba sa skutočne vlastnou angažovanosťou zasadiť o to, aby Všeobecná deklarácia ľudských práv, aby dohovor o biomedicíne, Norimberský kódex, Ústava Slovenskej republiky, aby boli v tomto štáte rešpektované. Aby tí, ktorí spravujú tento štát, prestali šliapať po dôstojnosti slovenských občanov. Aby prestali s týmto štátnym terorom. Aby to, čo protiprávne, nezákonne a diktátorským spôsobom odňali slovenským občanom, aby im to čo najrýchlejšie dali naspäť. Žiadne zlo nezostane nikdy bez trestu. Nikdy. Také sú kozmické zákony. Taká je skutočná spravodlivosť. Tie medzinárodné ľudskoprávne zmluvy a dohovory, ktorých signatárom je aj Slovenská republika, alebo aj naša ústava Slovenskej republiky, nech už je akokoľvek nedokonalá. Aj tam sú tieto naše základné práva a slobody garantované. A keď súčasná štátna moc naďalej napína strunu, možno je čas, aby sme sa zamysleli nad tým, že či tento slovenský národ nezačne skutočne za svoju slobodu aktívne bojovať skôr, ako ho táto totalita a diktatúra zahubí. Skutočne treba začať od seba samého, bez strachu, s odvahou, ktorá paradoxne a logicky spôsobuje strach u totalitných diktátorov. Zostáva vyjadriť len nádej, že slovenský národ, jeho občania, otcovia a mami, ktorých rodiny sú už ohrozené v takej miere, v akej neboli možno od druhej svetovej vojny, aby si uvedomili, že akákoľvek spolupráca s totalitnou diktatúrou nie je žiadnou zárukou, že to zlo, na ktorom títo ľudia spolupracujú, či vedome alebo nevedome, že to zlo ich nezomelie. V každej totalitnej diktatúre
Nakoniec prišlo k tomu, že tá diktatúra, to zlo, ktoré reprezentovala, zničilo tých, ktorí ho sami pomáhali vytvoriť, ktorí ho sami pomáhali šíriť a ktorí sami ničili životy tých, voči ktorým táto diktatúra bola uplatňovaná. Prajem vám do budúceho týždňa väčšiu sebadôveru, nádej a odvahu postaviť sa konečne na odpor tomuto zlu, skôr ako nebude neskôr. Spomeňte si na tri svetopúkové prúty. Jednota je to, čoho sa oni najviac boja. Ak sa dobrí ľudia, otvorení pravde a slobode, spravodlivosti a lásky spoja, diktátori nebudú mať šancu. Nebudú mať k dispozícii nič, čím by zastavili dobro a slobodu a pravdu. A nakoniec aj spravodlivosť. Prajem vám pekný deň.